Kde to som? Čo to? Prečo je to nejaký bedrock a... Wow, ľudia, kde sme sa to tu objavili? Vyzerá to ako nejaká bedrocková krabica? No poďme sa pozrieť, čo tu máme napísané. Info. Ahoj Artvik. Vítaj v tomto bedrockovom väzení, ktoré sme ti postavili. Dúfajme, že si to väzenie užiješ. Počkať, toto je akože väzenie? Ja si mám užiť väzenie, hej? Proste pobyt zatvorený nedobrovoľne proste v nejakom väzení. OK, tak ďakujem. A postavili Tyringfen 72419 a Balton 6520SK. OK. Kvôli škaredému písmu tu nebudeme písať mekčenie, príjemnú zábavu, vyzeralo by to takto. Aha, OK, takže, hej, to viem. Keď sa píšu mekčenia alebo rôzne takéto znaky, tak to vyzerá úplne postihnuté toto písmo. OK, akceptujem. A čo teda máme? Tuto už asi nič. A máme tu teda iba jeden knoflík a to je teleport do väzenia. Tak, ideme na to. OK ľudia, takže som už na začiatku a úloha číslo 1, bludisko. Čo tu mám? Spawn point. OK, tak ja si nastavím spawn point. Zatiaľ toto vyzerá akože dosť v pohode na to, že je to väzenie a bludisko. OK, super. Ja to vidím, že tuto. OK. Toto bude dosť náročné. Prečo je tu len tak na snehuliak? Viete mi to povedať? OK, tuto asi nič nebude. Fíha, tak toto bludisko akože je dosť veľké. Ja neviem kam idem. Sem? OK. Áno, dostal som sa, OK, let's go. Úloha číslo 2, parkour. Ach jaj, touto sa bojím, to asi bude checkpoint. A ideme na to asi, no. V parkoure vôbec nejsem dobrý a ak to budú nejaké obskoky alebo nejaké ťažšie jumpy, tak GG, no. Au, no, sami vidíte, nejsem v tom dobrý proste. Why? OK, dal som to. Finally. OK, toto asi tiež s rozbehom. OK, mám to. Teraz tento jump. OK, dal som to. Konečne. OK, ľudia, tak, tento jump, OK. Ale nie sklo. Parkour na skle, to je ešte horšie ako to, čo sme mali na začiatku. Ale nejak to dávam. Nechcem to ani Why? Prečo mi tu dávali obskok? Prečo to je obskok? Ako mám toto skočiť? OK ľudia, ja neviem, mám si pozrieť nejaký tutoriál, ako sa skače obskok, alebo to proste nejak... Viem, že sa musím dať nejak sem na kraj, odraziť sa, skočiť a v podstate až túto niekde skočiť. OK, skúsim, hop. OK. Ne! Ja som to obskočila, ja som OK. Ale zistil som, že viem skákať obskok. To je aspoň v pohode. OK ľudia, takže som zase tu a jak som to minule spravil? Myslím, že som šiel takto na roh, potom som skočil sem na roh. No to akože není až také ťažké, keď som to dal vtedy prvýkrát. A zároveň to je ťažké, však je to skok, ne? Hop. Počkajte ľudia, ale ja som tu, počkajte. Možno ma to uhasí. Keď akože neviem, ja asi nechcem čítovať. OK, uhasilo ma to, ale... Prepáč, obskok, prvýkrát som ťa dal, druhýkrát to už bohužiaľ nepôjde. OK ľudia, tak tu je asi nejaký parkour. A wow, ja som sa dostal na vrch mapy v podstate. Tu je to bludisko, tuto je ten parkour. Ale toto asi není to, čo som mal spraviť. Počkajte, čo som mal teda spraviť potom? Počkajte. Aha, to je find the button. Aha. OK, tak skúsme to nájsť, to bude určite niekde zašité kvalitne. A, tu je knoflík. OK, tak to není ono. OK. OK. Ja som reálne netušil, že... OK, tak asi som našiel ten knoflík. OK, nice, mňa to portlo. Ľudia, tak ja som v tomto nejaký dobrý. OK, tak skúsme nájsť ten ďalší knoflík, ja už neviem, čo rozprávam. A OK, rovno tu vidím pár knoflíkov, ale to asi nebudú oni. Hej, ako som čakal. Tie knoflíky budú určite niekde zašité a podľa mňa voda
to je také miesto, kde by to mohlo byť niekde. No jasne, tuto nie? Nebude to tuto niekde? Mne to príde také podozrivé, tuto. Asi ne. Ok ľudia, takže podľa mňa to bude tuto, tu som niečo našiel. Schválne všetko klikáme a bude to jeden z týchto určite. Hop, hop, hop. Čo? Není? Že by tuto? A možno ešte ten klufík bude úplne jednoduchý, len proste mne sa zdá, že je to... Buď ho nevidím, alebo sa mi zdá, že je to príliš jednoduché. Ale neviem. Aha, vidím ten knoflík. Počkaj, čo? OK, portlo ma to, nice ľudia. A... Wow! Počkajte, však toto je z toho nového Minecraft updateu 1.21.50. OK, a toto vyzerá reálne... Ja si pamätám, že ja som si toto chcel presne pozrieť v tej novej verzii. Au. Oh! Tu je aj ten nový mob. OK ľudia, tak toto začína byť zaujímavé. Naozaj toto ešte vôbec som nevidel, že je tu... Au! Je tu zabíjať ten typek. Ja som nevedel, že ho mám zabiť, OK. Toto začína byť zaujímavé, keďže ja som tieto nové bloky vôbec nevidel a... Wow, vyzerá to reálne dobre, ale OK, ku knoflíku. Ku knoflíku, tak. Kde by mohol byť? Typujem, že v tom domčeku by mohol byť. Pod postelou. Ne, to by bolo príliš jednoduché asi. Na streche. Kde by to mohlo byť potom? Počkajte, tuto? Pod tým? Takto? Nebude to? Indícia možno nejaká? Počkajte, vlastne viem takto vliesť. Ľudia? OK, tu je knoflík. A je to on! OK, takže úloha 4. Mob Arena. Najdi východ schovaný za mob spawnermi. Máš na to pickaxe? To sa tak píše? Asi, OK. Len sa mi zdá, že tá gramatika je trošku divná. Nastavím si spawn point a mám tu čestku. OK, mám tu teda nejaké veci. Fajnovka. Fishing rod. OK. V podstate si môžem pritiahnuť. Ak tam budú nejakí creepery, tak si ich viem pritiahnuť a vlastne štítom ich potom poslať na iných mobov. OK, tak štít si dám takto. OK ľudia, takže už som sa dohealoval a ja si teda ešte dám jedno zlaté jablčko. Tak. Aby som mal naviac životy, regen a protection asi, neviem čo to je. A poďme asi z tejto strany. OK, poď, bum. Je tu husk, alebo jak sa volá, typek. OK, kamo, tu je extrémne veľa mobov, pomoc. OK, mňa tu otravili oni. Je tu extrémne veľa mobov, ale môjim cieľom je teda zničiť všetky spawnery, takže ak zomrem, snáď tu mám keep inventory, tak sa nič nestane. Hop. OK, zničil som jeden spawner, zomrel som, ale OK, mám keep inventory, takže nič sa nestalo. Idem rovnou tam a... Jo. OK, nice, ľudia, som tu. Au! Prečo je tu toľko mobov? OK, idem, bum. Tuto nebol východ, tak sa nechám asi zabiť, to je jediná možnosť, keďže sa odtiaľ to moc nevyťažím. Tak zabite ma už, poďte. Zabite ma. Poďte, rýchle. OK, nice, zabili ma. Som sa respawnol a teraz idem teda skúsiť, čo ja viem, tuto. Podľa mňa to bude možno v tomto rohu, čo ja viem. Skúsim, OK, poďte. Hop. Poďte, musím to vykopať, OK, som tu? Asi? Nie je to ono, dobre. Musím skúsiť ďalší východ. Tu som bol, tak skúsim tento. Poďte. Toto musí byť už on, Nie? Á, tuto je knoflík. Poďte. Dokázal som to. OK, a ďalšia úloha je úloha 5. Ďalší parkour. OK ľudia, tak ja si to ešte nastavím spawn point a myslím, že môžeme ísť skákať. OK, toto neviem, jak sa robí. Aha, už viem. Toto musím asi... Hej, funguje to, OK. Toto ľudia musím byť iba úplne na kraji a v podstate už tu... som. OK, zomrel som. Ale aspoň viem, jak sa to robí. OK ľudia, tak hop. OK, dal som to. Konečne. Super, dal som to a už som to OK, hop, z boku, nice. Z boku, hop, a sem, super, dal som to. Teraz kam? Teraz asi na tento blok? Hej, asi. Vlastne tam som možno skočiť z tohto bloku, no nevadí.
Tak aspoň ten jump bude mať jednoduchší. Potom skoč sem. Tam je nejaká divná šípka. Neviem, nemala tá šípka byť naopak, uvidíme. OK. Tak nebudeme si zatiaľ všímať šípku, neviem. Sa mi zdá, že tam asi sa vyskytla nejaká chybička. Aha, chápem, sem, OK, už chápem. A je tu nejaký otvor, OK. Tak ja za tam idem doskákať. Hop. Nie, ja som padol presne pred čestkou. OK, ľudia, tak som už zase tu a teraz si dať pozor, aby som nespadol zase. Hop. A hop. Super, mám to. A teraz mám čestku otvoriť. OK, tak zoberiem si teda tento kľúč a ideme asi ďalej. Toto, dúfam, skočím. OK, ľudia, tak sme tu v nejakom väzení, či čo? OK, dám tu sem páčku a počkajte, nehovorte mi, že toto bol východ z tohto kvázi väzenia. Toto je nejaká... Počkať. Čo? Čau. Dalton? Tearing fan? Čo tu vy robíte? Tu máte nejakú izbu fancy? No, my sme ti prišli oznámiť, že si úspešne dohral túto mapu. Počkať, naozaj? Ja som vyšiel z tohto väzenia. Let's go, ľudia! Tak... Ako sa ti páči naša miestnosť? No, mne sa zdá, že vyzerá dosť fancy, akože... Je to tu nádherné a máte tu aj telku, na ktorých pozeráte samozrejme moje videá. Áno, presne na tomto videu. Hej. Áno. Ale, keď už sme pri tých videách, tak niektorí ľudia tiež pozerajú moje videá. A konkrétne toto video tiež. Ale nemajú odber. Tak chalani, čo by mali ľudia spraviť? Presne tak. Ľudia, ktorí nemajú odber, dajte odber. Tak ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, tak nezabudnite na like, odber a zvonček. A ak by ste chceli viac podobných videí, tak nám určite napíšte. Tuto chalani, myslím, odviedli superovú prácu s touto mapou, takže pochvala do komentárov, hej. Určite si to zaslúžia. A jo, to bude z tohto videa všetko. Ešte máte k tomu niečo čo dodať? Dajte všetci odber. Áno, správne, dajte všetci odber a čauko! A dostajte keksy. Čau. No a keď je toto koniec tejto mapy, tak ako sa odtiaľto nejak dostanem? Alebo... Musíš nás ohodnotiť. OK, som teda v hodnotení a... OK, tuto máte nejaké príkazy. Aha, OK. Aha, hodnotenie a ja si vezmem teda... Mám si zobrať všetky, hej? Asi hviezdy. A mám... Jasne. A postupne to tam dať. OK, takže toto je... Tak takto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Ne, počkaj, to bolo 6. Takto. Áno. 7 alebo 8 z 9 teda, lebo... No 8 z 9, tak. Len mne to blbo vyšli tie hviezdy, ale myslel som 8 z 9. Aha. Erik, to je 8 z 9, keď budeš počítať. Hej, no.